podvečer, vážené poslanky, vážení poslanci. Dovolte mi, aby som najskôr privítal medzi nami pani doktorku Valériu Sedlákovú, prokurátorku z okresnej prokuratúry z Nových Zámkov. Skôr ako prejdem k dnešnému programu, vás poprosím, aby sme povstali a minútou ticha si uctili pamiatku zosnulej manželky nášho kolegu poslanca Jarky. Čest jej pamiatke. Šiestým bodom je zrušenie VZN číslo 4/2000 do odbrane služobného tajomstva. Siedmý bod zrušenie siedmej časti VZN obce Domovina číslo 1/2001 na obviesku Tania. Po 8. rôzne, po 9. záver. Skôr ako budeme hlasovať, ešte navrhujem, aby sme zrušili bod číslo 6 a bod číslo 7. Zrušenie týchto VZN a časti VZN, pretože to musí prebehnúť. Pani doktorkou rozprávali takisto VZN-kom, takže to na najbližšom zasadnutí. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby sme sa riadili dnešným programom podľa týchto bodov, s tým, že 6. a 7. bod sa vynechá. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Konštatujem, že bol program jednohlasne schválený. U nás... takže sme vnášali nesvetlý trojpetinové väčší. Takže prejdem k tretiemu bodu určenia overovateľov zápisnice. Jan Kojanček, môžeme Juhás. Kto je za to, aby bolo overovateľia zápisnice v tomto zložení? Je niekto proti? Zdržal sa niekto. Konštatujem, že overovateľia zápisnice budú v tomto zložení. Štvrtým bodom je kontrola uznesení z predošlého zasadnutia. Uznesenia prijaté na poslednom zastupiteľstve boli dodržané a vykonané. Má niekto nejaké návrhy alebo pripomienky k poslednému uzneseniu? Keď nie, konštatujem, že uznesenia z predošlého zasadnutia sú v poriadku. Prejdeme teda k piatému bodu a hlavnému bodu nášho jednania, mimoriadného jednania, a to je upozornenie prokurátora a protest prokurátora, a ja by som odovzdal slovo pani doktorke Sedlákovej, ktorá si nás zavítala, aby nás informovala, aký chýb sme sa dopustili. Ďakujem za slovo. Tak vážené dámy, vážení páni, určite vám hovorí pán starosta, že vykonala som vo vašej obci jednu previerku dodržiavania zákonnosti v postupe obce pri prijímaní všeobecne záväzných nariadení, a na základe výsledkov tejto previerky boli prijaté prokurátorské opatrenia. Jedným z nich je protest prokurátora podaný proti časti vášho všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach, jedna z roku 2011. Je zbytočné, aby som tu čítala celé opatrenie prokurátora, podstata podaného protestu, ktorý smeruje voči 7. časti vášho všeobecne záväzného nariadenia, je tá, že touto časťou všeobecne záväzného nariadenia ste zaviedli ako miestnu daň, daň za výherné hracie automaty pri zavádzaní jednotlivých daní, miestnych daní v
obci sa postupuje podľa zákona o miestnych daniach, zákon 582 z roku 2004 a tento zákon ako miestnu daň neurčuje daň za výherné hracie automaty. Čiže nezakladá tento zákon o miestnych daniach oprávnenie obciám, aby mohli zaviesť ako daň takúto daň. Vám to ostalo vo všeobecne záväznom nariadení zrejme z toho dôvodu, že ste postupovali podľa nejakého vzoru, ktorý ale neprihliadal na platnú právnu úpravu. Aj podľa Ústavy Slovenskej republiky dane možno ukladať iba zákonom a ani zo zákona, ktorý upravuje prevádzku výherných hracích automatov, nedáva obciám také spolumocnenie, že by bolo možné zaviesť daň za výherné hracie automaty. Z tohto dôvodu bol podaný protest a teraz je na vás, aby ste o ňom rozhodli. Pokiaľ vyhoviete podanému protestu a zrejme z pôvodne navrhovaného programu zasadnutia obecného zastupiteľstva vyplýva, že mu aj mienite vyhovieť, tak ako povedal pán starosta, všeobecne záväzné nariadenia viete meniť aj zrušovať iba formou prijatia všeobecne záväzného nariadenia. Vzhľadom k tomu, že zákon jednou nie z posledných noviel, ale z nedávneho obdobia, zákon o obecnom zriadení presne stanovil procesný postup pri prijímaní všeobecne záväzných nariadení, keď obce majú aj nejaké povinnosti, aj štádiu prípravy nariadenia. Nie je to technicky možné, aby ste na zasadnutí, na ktorom vyhovujete protestu prokurátora, mohli zároveň zrušiť to všeobecné záväzné nariadenie. To je bolo zatiaľ všetko, keď sa opýtate. Máte ešte nejaký dotaz? Pokiaľ nie, aby sme mohli prijať uznesenie k tomuto protestu prokurátora, tak dám hlasovať, teda či vyhovieme tomuto protestu a musí byť po kedy odstránené? Zo zákona máte 90 dní. Do 90 dní, aby sme odstránili toto, tento bod nášho všeobecného záväzného nariadenia. Takže kto je za to, aby sme prijali protest prokurátora? Keď nevnímeme, ako že máme pokiaľ by ste neprijali a nevyhovelo niektorému z týchto podaných opatrení, tak čo sa týka protestu, vtedy by sme sa na okresnom súde, na krajskom súde Nitre, pretože je také oprávnenie v súčasnosti, že nie už ústavný súd rozhoduje o súlade všeobecne záväzných nariadení so zákonmi, ale rozhodujú krajské súdy. Ono v minulosti, pokiaľ sa niekto troška venoval tejto problematike, tak zistil, že tých nálezov nie je až tak veľa, ale to bolo z tých dôvodov, že robila to jedine generálna prokuratúra, aby to robili jeden prokurátor a nebolo možné obsiahnuť celé Slovensko. Avšak aj keď nemáme nejaké precedensné právo, tak sa uplatňuje podľa tých jednotlivých nálezov, ktoré sú vyslovené v inej veci a obvykle tie orgány verejnej správy, ktoré ste vyhovujú podaným opatreniam. Takže vyhovujeme na to, aby sa snažil napraviť hlasovať ešte raz, kto je za to, aby sa prijal protest. Je niekto proti, zdržal sa niekto hlasovania. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo jednohlasne prijalo protest prokurátora a ukladá starostovi obce do 90 dní pripraviť a odstrániť tento nedostatok. To poručuje. Môžem asi ďalej pokračovať. Z tejto previerky vyplynulo ďalšie opatrenie upozornenie prokurátora. To vám bolo, pokiaľ viem, zaslané aj mailovou poštou. Vzhľadom k tomu, že je dostatočne obsiahle, je tiež ho nebudem čítať, ale vypichnem najdôležitejšie body, ktorých boli nejaké zistenia. Ako prvá oblasť bolo posudzované dodržiavanie procesných ustanovení v procese prípravy prijímania všeobecne záväzných nariadení. Jediným problémom, ktorý bol zistený vo vašej obci, je problém s vyhlasovaním všeobecne záväzných nariadení, keď z dokladov obce sa nedá zistiť táto skutočnosť. Je pravdou, že vy vyhlásite už všeobecne záväzné nariadenie už v štádiu prípravy, to aj vyznačíte, ale potom ho následne schvaľujete, možno sú zmeny, možno nie sú zmeny, záleží od toho, že akou formou a akým spôsobom bolo prijaté to nariadenie, následne ho schválite.
Určite ho znova vyvesíte na úradnú tabuľu obce, ale o tom nie je zmienka vo vašom všeobecne záväznom nariadení, prípadne v iných dokladoch obce. Môže vzniknúť problém, pretože od momentu vyhlásenia všeobecne záväzného nariadenia sa na tento moment sa viaže aj platnosť nariadenia a mohlo by sa pri veľmi striktnom zužujúcom výklade zákona povedať napríklad, že vaše všeobecne záväzné nariadenia nie sú platné, pretože to neviete preukázať. A napríklad by ste nemohli vybrať dane z nehnuteľnosti. Takže treba aj z tohto pohľadu venovať tomu pozornosť. A ešte k účinnosti všeobecne záväzných nariadení. Pokiaľ nestanovujete presne konkrétny dátum, kedy nadobúda všeobecne záväzné nariadenie, má sa za to zo zákona, že nastupuje 15 dňom od vyhlásenia všeobecne záväzného nariadenia. Takže aj z tohto pohľadu je potrebné, aby tieto údaje boli vo vašich buď v dokladu v obce, alebo na jednotlivom prijatom nariadení. Ešte poslednou takou pripomienkou k tvorbe všeobecne záväzných nariadení z hľadiska nejakého dodržiavania procesného postupu je, že pokiaľ prijímate všeobecne záväzné nariadenie v takej oblasti, kde už máte všeobecne záväzné nariadenie a nie je to nariadenie, ktoré je presne stanovené, že platí iba na rok napríklad 2011, je vždy potrebné zrušiť aj to predchádzajúce. Je to záujme takej právnej čistoty, aj keď logika povie, že ty postupujem podľa toho, ktoré je posledne prijaté, ale pre tú čistotu je potrebné aj zrušovať predchádzajúce. To by bolo k prvej časti posudzovania jednotlivých všeobecne záväzných nariadení. Teraz by som pár slov povedala k obsahu jednotlivých vašich nariadení z hľadiska súladu s osobitnými predpismi, podľa ktorých boli vydávané. V oblasti miestnych daní a miestnych poplatkov máte vydané všeobecne záväzné nariadenie. Je to nariadenie, voči ktorému smeroval, voči časti, ktorého smeroval protest prokurátora. Ostatné zistenia pri previerke, napríklad v súvislosti preberaním zákonnej úpravy, nevymedzenia verejného priestranstva, neurčenia niektorých sadzieb alebo neupravenia niektorých povinných náležitostí so zákonom o miestnych daniach, sú uvedené iba v tomto upozornení, a to z toho dôvodu, že oblasť daní viete meniť iba k 1. januáru toho ktorého kalendárneho roku. Preto aj ten návrh je taký, že v budúcnosti je potrebné zosúľadiť vaše platné všeobecne záväzné nariadenie so zákonom s tým, že bude účinné od 1.1. V súvislosti s prijímaním nariadení by som dala do pozornosti, že keď budete tvoriť a prijímať nejaké všeobecne záväzné nariadenia, treba sa striktne dodržiavať toho, že všeobecne záväzné nariadenie je originálny právny predpis, čiže vy ho tvoríte. Preto sa neopisuje zákon, pretože zákonná úprava je raz zákonná a nie je to vaša vlastná. A v tomto všeobecne záväznom nariadení mala byť vlastná úprava obce podľa miestnych podmienok, ak je splnomocnenie zákona, ak nie je, že je to nariadenie v oblasti územnej samosprávy, kde nepotrebujete ani splnomocnenie zákona, tak tam netreba opisovať to, čo už je raz napísané v niektorých zákonoch. Ďalšia taká zásada, ktorá by mala by sa uplatňovať pri tvorbe všeobecne záväzných nariadení, je, že neopisujete zákonné povinnosti do nariadení, pretože týmto spôsobom zakladáte ďalšiu možnosť postihu osoby, ktorá poruší takúto povinnosť, napríklad na úseku daní, pokiaľ by porušila nejakú povinnosť, nepodala daňové priznanie, tak starosta obce môže uložiť, ak je to právnická osoba, pokutu podľa zákona o obecnom zriadení a pritom osobitný zákon stanovuje iné sankcie. Aj je rozdielna výška. A napríklad bolo obdobie, keď bolo možné uložiť za to pokutu do výšky niekoľko miliónov a predstavný rozdiel, keď môžem zákonne podľa riadneho spôsobu uložiť iba nejakých 200 000 a podľa iného by som ukladala milión. Myslím, že to mi dáte za pravdu. Ešte snáď k sadzbe poplatku za miestny poplatok za zber a za miestny teda komunálny odpad a drobné stavebné odpady. Myslím si, že tam máte určené dve sadzby. Pre právnické osoby a fyzické osoby, u ktorých nie je množstvový zber, pričom sadzba poplatku bola určená pre právnické osoby tak, že presahuje až zákonom stanovené maximum poplatku. Je tam sadzba 10 € na liter pri zbernej nádobe. Vy ste zrejme mienili týmto nariadením dať
nejaký ročný poplatok alebo nejakým iným spôsobom, ale to, čo je v nariadení uvedené, je nad rámec zákona. Takže treba to potom následne k 1. januáru toho, ktorého roku, čiže roku 2012, 1. januáru zmeniť. Predpokladám, ale že vy ste takýto spôsob ani neuplatňovali praktické činnosti a z toho dôvodu je to také opatrenie, ako je. Poslednou takou pripomienkou, ktorá ale môže sa nielen vzťahovať na oblasť miestnych daní, ale aj na iné všeobecne záväzné nariadenie je, že o všeobecne záväznom nariadení v paragrafe 12 založíme právomoc starostu obce na rozhodovanie o znížení poplatku aj pod najnižšiu sadzbu alebo jeho odpustení z dôvodov zmiernenia alebo odstránenia tvrdosti zákona. V tejto oblasti zákon zveruje právomoc všeobecne záväzným nariadením určiť prípady, kedy možno odpustiť poplatky. Z tohto vymedzenia jednoznačne vyplýva, že je to právomoc starostu. Teda právomoc obecného zastupiteľstva a nie starostu obce. Iné je, keď sa rozhoduje v individuálnom daňovom konaní, v ktorom za obec vždy musí konať starosta obce. Ďalším zo všeobecne záväzných nariadení, ktoré máte v obci vydané, je to nariadenie o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Je to nariadenie ešte z roku 2001. Už vzhľadom na čas jeho prijatia je zrejmé, že nezodpovedá súčasnej právnej úprave, pretože zákon o miestnych odpadoch z roku 2001 bol viackrát menený. Napríklad v tomto vašom nariadení ešte stále je úprava miestneho poplatku za zber prepravu zneškodňovania komunálneho odpadu, na čo máte iné všeobecne záväzné nariadenie. Vzhľadom na zmeny, ktoré boli v tejto oblasti a obec by mala vytvárať podmienky aj na likvidáciu elektroodpadov z domácnosti, je potrebné túto úpravu zahrnúť aj do všeobecne záväzného nariadenia. Zákon určuje, že niektoré nariadenia môžete vydať, niektoré musíte mať, keď splníte podmienky a niektoré musíte mať v každom prípade. Jedným z takýchto všeobecne záväzných nariadení je aj nariadenie o určení času predaja v obchodoch a pravidla času prevádzky služieb. Vyplýva povinnosť vydania nariadenia zo zákona o obecnom zriadení. Viem, že je to oblasť, v ktorej obce nie v každom prípade majú vydané takéto nariadenie. Je to ale potrebné, dávam do pozornosti iba toľko, že naozaj sa tam upravte iba čas, pravidlá času predaja a nie aj iné okolnosti, ako sú vo vzoroch, ktoré sú na internete a podobne. Mesto Šuravy má správne, pretože tam prijímali aj za účasť prokurátora, ktorý uplatňoval poradný hlas. Ďalšia oblasti by malo byť vydané všeobecne záväzné nariadenie podmienky držania psov. Tiež ide o nariadenie, ktoré bolo vydané v roku 2004. Nezodpovedá v plnom rozsahu zákonnej úprave. Je to nariadenie z oblasti, kde musíte vydať alebo môžete. Oblasti, kde môžete upravovať, je napríklad stanovovanie zákazu voľného pohybu psov. Vy ste stanovili spôsobom, že ste zakázali vlastne v celej obci alebo v intraviláne obce Dolný Ohaj. Táto úprava nie je celkom v súlade so zákonom, pretože zákonodárca rieši skôr tým spôsobom voľný pohyb psov, že je všade dovolený a je zakázaný iba tam, kde vymedzíte. Tieto miesta treba ale aj označovať a s tým sú veľké problémy, pretože pokiaľ označíte celý intravilán obce, neviem si to predstaviť, ako by to obec vedela označiť, že tu je zakázané a nie je. Našťastie ale zákonodárca prišiel po dlhšom období k tomu, že naozaj ten povolný pohyb psov existuje v obciach a už sa zaviedla aj skutková podstata, že možno postihnúť majiteľov psov, ktorí vybiehajú títo psi z chovného priestoru, takže niečo sa odstránilo, ale týmto spôsobom, jak ste to vystanovili, nie je to možné. A ešte vo vašej obci preskúmanie tohto nariadenia som sa stretla s takými zaujímavými podmienkami, ktoré podľa môjho názoru nie je možné ani zrealizovať, lebo je tam napríklad zákaz ohrozovania a znepríjemňovania pachom nečistotami okolia, aby zviera nepôsobilo rušivo na svoje okolie, hluk, špina, zápach. Skôr mi to ide o takú povinnosť, ktorú by ste ukladali tomu zvieraťu a nie tomu majiteľovi a myslím si, že toto je reálne nedodržateľné, pretože toho psa si myslím, že nikto nevie tak vycvičiť, aby vôbec ani neštekal. V nariadení mali by byť také povinnosti, ktoré je možné aj vynútiť a
proste, ktoré nejakým spôsobom nezasahujú do ostatných iných práv. Ešte z povinných oblastí, kde sa vydávajú všeobecne záväzné nariadenia, je to oblasť podmienky predaja výrobkov poskytovania služobnatých miestach. Máte vydané všeobecne záväzné nariadenia, avšak sú ešte z obdobia roku 1998, takže v niektorých častiach nie sú zosúladené s platnou právnou úpravou.